Ahojte, moje meno je Petr Jakubík, vítam vás na kanáli Home Defense.sk a dneska sa pozrieme na zaujímavý puškohľad od výrobcu Vector Optics z rady Continental. Čo je v princípe dôležité, ak chceme strelnou zbraňou, aj jedno či krátka alebo dlhá, zasiahnuť cieľ tam, kde to máme v úmysle. Jasné, potrebujeme samozrejme funkčnú zbraň, potrebujeme dobré strelivo a čo najrýchlejšie a presne zamieriť na dané miesto cez mieridlo. Do začiatku všetky zbrane používali a stále používajú pevné, respektíve mechanické mieridla. Na krátku vzdialenosť tým samozrejme nie je žiaden problém, pri väčších už treba zamieriť precíznejšie, poznať balistickú krivku, poznať podmienky a mať v oku prípadné rozdiely. V tomto sa stalo veľkým pomocníkom každého strelca tá prídavná optika. Zjednodušene, keď sa na to pozrieme, tak môžeme optiky rozdeliť do dvoch základných typov, a to podľa toho, či umožňujú približenie alebo ho nejakým spôsobom neumožňujú. Kolimátory umožnia rýchle zamierenie v jednom bode bez nutnosti zarovnávania dvoch rovnín, to znamená mušky a cielnika. Niektoré typy majú v optickom zobrazení viacero bodov už podľa vzdialenosti, takže jednoducho pri prenášaní neberiete do úvahy stredný bod, ale niektorý ďalší z nich. Ako príklad by som mohol pre ilustráciu môže slúžiť osnova na EOTech. Kolimátory vo väčšine prípadov nemajú žiadne priblíženie, sú však aj modely buď s pevným dvoj-trojnásobným priblížením alebo variabilným, aj keď tu skôr už potom môžeme hovoriť o možno prizmu optikách. Pre presné zameranie na veľké vzdialenosti používame puškohľady, ktoré sú podľa výrobcu, podľa typu stavené na približne aj možno do hranice 50 násobku. Väčšina sa stretneme aj tu za kompromisom a pokiaľ vyslovene nejdete nejakú závodnú alebo super Special Forces špičku, tak zoomy 24x32x vám na našich straniciach úplne v pohode postačia. Keď sa budeme baviť o streľbe na strednej vzdialenosti, tak tam zase nechcete mať veľké, ťažké sklá a existujú vlastne dve možnosti. Buď skombinovať klasický kolimátor s odklapacím magnifierom, alebo siahnete po puškohľade s variabilným približením, dajme tomu do 10 násobku. Väčšina výrobcov ich označuje ako LPVO, čiže Low Power Variable Optics. Práve takéto optiky predstavujú taký kompromis, kedy viete strieľať cez jedno sklo bez približenia a zároveň veľmi rýchlo prejsť na približenie 4, 6, 8 alebo 10 krát, samozrejme záleží od konkrétneho modelu a výrobcu. Týmto sa dostávam k Vector Optics Continental X8 1/8x24i 80 Fiber, ktorý sme dostali na otestovanie od oficiálneho distribútora na Slovensku, ktorým je Prešovský Black Market. Poviem ešte, že kompletnú ponuku optiky tejto značky si môžete pozrieť aj online kúpiť na blackmarket.sk a na Vector.sk alebo u svojich predajcov. Rada Continental je najvyššou radou tohto výrobcu, ktorý sa začal na trhu objavovať pred cca 20 rokmi a puškohľad je určený na športovú streľbu, na lov, na krátke a stredné vzdialenosti. Výhodou je, že má plynú reguláciu približenia od 1 až do 8 násobku a podľa mňa je to výborný model pre vstup práve do tejto triedy puškohľadov a poďme sa naň pozrieť nejakým spôsobom bližšie. Čo nájdete v krabici? Puškohľad prichádza v kompletnom balení, čiže je tam samotná optika, sú tam 30 mm montážne krúžky, na štandardnú Picatinny rizlištu, je tam antistatická utierka, manuál, gumová ochranná krytka na prednú sadnú časť a je tam ešte náhradná vežička pre eleváciu. Na účely tohto testu sme dostali z blackmarket.sk aj powering packu na rýchle priblíženie a jednodielnú montáž na rizlištu a tie si samozrejme viete dokúpiť samostatne. Z technického pohľadu je dĺžka 290 mm pri hmotnosti cca 530 gramov.
Tubus ako taký má 30 mm priemer, vstupný priemer je 46 a výstupný potom 24. Je vyrobený z jedného kusu čierneho eloxovaného hliníka 6061 T6 a paralaxu má štandardne nastavenú na 100 yardovú vzdialenosť, čiže plus minus tých 91%. Nielen pri puškohladoch, ale v princípe pri akomkoľvek optickom zariadení je dôležitá priepustnosť svetla celým systémom, ktorý tam je. V tomto prípade ide o nemeckú optickú sústavu vrstvených šošoviek, lary a výprav s povrchovou úpravou, ktorú nazvali FMC. Vďaka tomu výrobca udáva priestupnosť svetla až na hranici 93%, čo často nemajú ani drahšie modely. Výrobený je zároveň s tzv. edge-to-edge pohľadom. To znamená, že sú eliminované čierne kruhy na vonkajšej strane obrazu. Samozrejme, ak sa budete do toho pozerať krivo, tak mesiačiky tam vidieť budete. Korekcia, či už výšková alebo stranová, je na hranice 40 mil s klikaním po 1/10. Pokiaľ chcem meniť, tak na tú potrebnú zmenu len potrebujem vyťahnuť vežičku, natočiť, koľko klikov potrebujem a zase zablokovať zatlačením naspäť. Tie kliky ako také nie sú že hrubé, sú jemné, ale sú zase dostatočne citeľné, počuteľné, čiže nie je to taký maslový chod, pri ktorom by ste sa stratili, že už neviete, kde ste. Čo sa týka ešte možnosti nastavenia, respektíve umiestnenia tých prvkov ako takých, tak je to bežný štandard, čiže horný setting, stranový, z ľavej strany máme podsvietenie, nechýba tam ani funkcionalita zero stop. Po vystrelení prvých cca 300 gulí na tejto R15 od Daniel Defense 2.3 Remington som robil na zafixovanej nastreľovacej stolici krátky test, tým, že som išiel 20 klikov hore, 20 doľava, 20 dole, 20 doprava a znovu vystrelil a ten nástrel to držalo úplne bez problému. Dôležitou časťou puškoladu je vnútorná zámerná osnova. To znamená umiestnenie zámerného obrazca ako takého. Poznáme dve základné označenia. FFP, First Focal Plane, a SFP, Second Focal Plane. A takým asi najjednoduchším, najľahkejším vysvetlením toho rozdielu je, že pri FFP sa veľkosť osnovy mení spolu s priblížením a pri SFP zostáva stále rovnaká. Každá má svoje výhody, aj svoje nevýhody a výber medzi FFP a SFP závisí od konkrétnych nejakých preferencií každého používateľa od spôsobu streľby. Tento Vector Optics Continental má osnovu v druhej fokálnej rovine. Osnova VET FDR s optickým vláknom je vleptaná a na zameranej osi samozrejme nájdete kompenzačné značky pre odchýlky. Puškohľad nemá pocitený celý zámerný kríž, ale vysvetľuje iba ten červený stredový bod. Reguláciu si viete naklikať v 11 úrovniach. Keď som robil prvý test tohto puškohľadu, respektíve prvotné jeho nastrelenie, tak som ho robil na nastrelnici v Blatnom za silného slnečného dňa a ten červený bod bol celý čas jasne viditeľný aj na slnku. Zároveň, keďže nie je pocitený celý kríž, tak pri mierení do tmavého priestoru stále vidíte ten jasný červený stredový bod, aj keď okolitá osnova vám s týmto posadím splynie. Napájanie, klasický CR2032 baterka. Výrobca myslel samozrejme aj na používateľov s nejakou poruchou zraku a tým nemyslím samozrejme, že by na puškohľade boli nejaké hodnoty písané v Brailleovom písme, ale to, že si viete nastaviť dioptrický rozsah štandardne tu na vzadu a to je konkrétne od -2 do +5. Čo nemusíte mať obavu, je záruka. Hlavne vtedy, ak strieľate napríklad parkoury, taktickú streľbu s nejakými presunmi a zložitým prostredím, kde môže sa stať, že zbraňou alebo priamo tú optikou niekde zavadíte, spadnete alebo ju to je jedno, akýmkoľvek spôsobom poškodíte. Výrobca sa totiž správa proklientsky a dáva doživotnú záruku, ako hovorili v Black Markete, bez otázok. Stačí, ak doračíte zástupcovi pre Slovensko, čo je Prešovský Black Market, a pokiaľ je daný model na sklade, tak obratom dostávate nový kus. To znamená, že žiadne zbytočné dokazovania, žiadne posudzovania výrobcu, žiadne zbytočné otázky a podobne. Podľa mňa je to tiež benefit, ktorý by ste pri výbere optiky na vašu zbraň
mali brať do úvahy. Čo sa týka spätného rázu, výrobca testoval odolnosť pri 338 Lapua Magnum, ja som skúšal iba pri 223 Remington. Continental ako taký spĺňa odolnosť IP67, to znamená, že úplná odolnosť voči prachu a vode odolnosť pri ponorení do hĺbky 1 metra na 30 minút. Čo sa týka ochrany proti zahmlievaniu, hlavne pri rýchlych zmenách teploty, tak tam pomáha plnenie dusíkom. Čím musíte počítať, a ako som pre ilustráciu nechal aj na tomto testovacom setupe, tak pokiaľ chcete používať pri núdzovom zamierení pevné mieridla, musíte ich buď namontovať na tú úlohu 40 stupňovú montáž, alebo použiť riskovú tú hornú časť krúžku. To si viete dokúpiť zase samostatne. Prípadne, samozrejme, viete takýmto spôsobom tam dať hociaký malý kolimátor. Je to celé dané konštrukciou optiky ako také, nejde o tento konkrétny kus. Ja si myslím, že pri svojej cene na trhu dostanete možno až nečakane dobrú optiku dostatočným priblížením, ktoré je dneska úplným štandardom v tejto triede. Optické vlákno s podsvetením, ako som spomínal, je veľmi dobre viditeľné aj v tých zhoršených svetelných podmienkach na jednej strane aj na druhej strane. Ak tomu zohľadíme doživotnú záruku, tak za mňa je to veľmi dobrý vstup takej univerzálnej optike na krátku a strednú vzdialenosť. Pokiaľ máte obmedzený budget a potrebujete investovať aj do nejakých iných komponentov na tej puške, do streliva, do tréningov, do kurzov, tak pri kúpe Vector Optics Continental X8 1.8x24i EB Fiber sa nepomýlite a môžete ju s kľudom porovnávať s konkurenčnými značkami aj vo vyššej cenovej hladine.